Ďalšia naša cesta po severovýchode Slovenska pokračovala v kaštieli Fričovce. Elegantnom renesančnom kaštieli zo 17. storočia s výnimočnou sgrafitovou výzdobou a nádhernou záhradou, ktorej sa deti ihneď pustili do hľadania pokladu podľa indícií legendária. Za dreveným mostíkom! No a vo mne sa ozvalo lesnícke srdce. Keď som tam videl tie staré nádherné lípy či duby, tak som nezaváhal ani na sekundu a začal som 1,80 m približne merať. A 1,80 m. Majestátne stromy spolu s jazierkom, rybníkmi, brehovými porastmi a trávnikmi tvoria mimoriadne pôsobivé prostredie ako stvorené na prechádzky. Našli sme tam dokonca aj ginkgo dvojlaločné, čo je jediný rastúci exemplár tohto druhu na východnom Slovensku. Blízko Fričoviec, za Lipovcami, smerom na Lačnou, sa nachádza jedna malá jaskyňka, ako sa ale neskôr ukázalo, s veľkým srdcom, ktoré do nej vložil pán Košč so svojím tímom. Áno, najprv vás chcem srdečne privítať pred vstupom do jaskyne Zladiera. Volám sa Ujo Košč, budete ma volať Šéfe. Ako? Šéfe. Dobre. Zohnutý choď. Chlapci, robíte výskum. Marko, choď po tých schodoch a pozri sa dopredu tam a uvidíš tam také dutiny, cez ktoré my chceme prejsť. Jaskyňa Zladiera bola pre všetkých naozaj neskutočným zážitkom, no a výlet pokračuje teraz v Lačnovskom kaňone. Tento jedinečný, približne 2 km dlhý kaňon sa nachádza v pohorí Branisko medzi obcou Lipovce a osadou Lačnou a mnohí ho nazývajú aj malým slovenským rajom. A oprávnene. Úžina je lemovaná strmými svahmi a skalnými stenami a je plná prekrásnych prírodných scenérií. Do výšin sa týčia bizarné skalné útvary a všade je množstvo menších či väčších otvorov, či dokonca jaskyň. Názov hory nad kaňonom Kamenná baba pochádza z legendy o macoche, ktorá chcela nevlastné dieťa zhodiť zo skaly, ale pritom skamenela. Po Kamennej babe je pomenovaná aj chránená prírodná rezervácia, na území ktorej Lačnovský kaňon leží, a môžete tu nájsť vzácne druhy rastlín či živočíchov. Dokonca sa tu nachádzajú aj ojedinelé divorastúce ľalie či orchidei. Ak sa vyberiete do tejto oblasti, tak si môžete vyskúšať ešte gravitačnú anomáliu v Lačnove, prípadne vybehnúť do Kopitovskej doliny či na Lipavský hrad. No a my pokračujeme vo svojej ceste za zaujímavosťami Prešova.